Ahojte, moje meno je Roman, som zakladateľ GG Academy a vítam vás pri prvom kurze Základné pojmy, kde si prejdeme tie najzákladnejšie veci v tradingu, prejdeme si, čo znamenajú ktoré názvy, čo znamenajú ktoré zóny, aby ste vedeli u nás úplne jednoducho obchodovať na základe zón a analýz, ktoré vám denne posielame. Poďme na to a poďme si to celé prejsť. Prvá vec, poďme sa pozrieť na to, čo je to time frame a ako to funguje. Máme rôzne time framey, máme týždenný, denný, mesačný, 4-hodinový, hodinový, 30-minútový, 5-minútový time frame, máme minútový time frame. Tých time frameov je extrémne veľa. Poďme sa pozrieť na to, jak to funguje a ktorý timeframe sa na čo využíva. Poďme sa na to pozrieť. Takže prvý timeframe, ktorý ja používam teda, máme týždenný timeframe. Čo robíme na základe týždenného timeframeu? Na základe týždenného timeframeu vieme určovať nejaký swingový trend. Že či je trend swingovo-longový alebo shortový. Toto vieme v podstate určovať na každom timeframe. Čo sa týka toho swingu, tak ten týždenný timeframe je v podstate nejaký najsilnejší. Ešte máme aj mesačný, ale ja používam najviac týždeň. A na základe toho vieme predpovedať, jak sa na tom týždennom grafe zmení náhodou štruktúra z longovej na shortovú, tak vieme predpovedať, že swingovo budeme sa snažiť do toho trhu vstupovať do shortov. Ak náhodou z toho shortového modelu, že sme v nejakom downtrende, napríklad na tomto US 500 a príde zmena štruktúry do longu na týždennom timeframe, tak vieme, že môže prísť najbližšie týždne, najbližší mesiac nejaký rastový trend. Takto využívame vlastne ten weekly timeframe, kde kreslíme nejaké týždenné levely, týždenné zóny, ktoré sú vlastne nejaké najsilnejšie zóny na tom grafe. Potom následne máme denný timeframe. Aby som nezabudol, tak vlastne tie timeframey si viete prepínať v TradingView tuto hore. Tuto pomocou šípky si viete dať do hviezdičky, ktoré timeframey chcete a tie budete mať vlastne v tom paneli. Dobre, potom máme denný timeframe. Ten taktiež využívame na nejaké swingové náhľady. Ideálne je, že keď máme weekly náhľad, weekly graf máme longový, tak daily graf by mal byť tiež longový a v tom prípade intraday by sme mali sa snažiť hľadať nejaké longové setupy. Na čo ďalej používam ten denný graf, tak je to na určovanie nejakých intradenných targetov, nejakých intradenných zón, kde si zakreslujeme rôzne gapy a takéto veci, ktoré si potom prejdeme. Následne máme 4-hodinový graf, ktorý sa taktiež používa na swing trading, samozrejme na určovanie nejakých intradenných targetov a potom už máme hodinový graf, kde už sa vieme z hodinového grafu nejako prehupnúť skôr do toho intraday. Na čo je dobrý ešte hodinový graf, tak ak idem swingové trady na 4 hodine, tak viem si na hodinovom grafe nejako vylepšovať vstupy. 30-minútový graf, to už máme vlastne intraday trading, kde sa zameriavame na to, že napríklad okolo 15:00 vstúpime do tradu. Ten trade by mal trvať nejakých, keď ideme akože čisto 30, tak ten trade by mal trvať nejakú hodinku až 3-4 hodiny. Na toto sa vlastne zameriavame na tom intraday tradingu. Ja ešte to robím tak, že to ešte kombinujem s 5-minútovým grafom, tú 30 minútu a snažím sa mať trady, ktoré trvajú pol hodinu až 2 hodiny. Takto nejako vieme vlastne tie timeframey kombinovať. To by sme mali timeframey. Poďme sa pozrieť na to, čo je to sviečka, ako tá sviečka funguje a ako to vlastne vyzerá. Takže máme v podstate len dva typy sviečok a to je pozitívna sviečka a negatívna sviečka. Pozitívna znamená rastová sviečka, negatívna sviečka znamená, že trh vlastne klesá. Poďme sa na to pozrieť, ako to funguje, aké je zloženie vlastne tej sviečky. Tak tuto dole máme vlastne open sviečky. Keď sa pozrieme tu, tak tu máme vlastne, keď si to priblížime takto červeným, tak tu vlastne máme ten knot tej sviečky. To je to low, to máme vyznačené tu. To je low tej sviečky. Tu hore máme close sviečky, tuto tá sviečka uzavrela a tu máme high tej sviečky. Tuto tá sviečka, v podstate dajme tomu, že toto bolo, že 16:30, táto sviečka otvorila o 16:30 a zatvára o 17:30. Tu sa mohlo stať, že vlastne keď zatvára 17:30, tak 17:20 bola tá sviečka tu, ale nakoniec o 17:30 uzavrela tá cena na tejto hladine a preto máme vlastne tu ten knot, to high tej sviečky a tuto je close, tu tá sviečka uzavrela.
Takže tu máme open, low sviečky, tu ten trh otvoril, išiel na chvíľku sem dole, potom prišiel pohyb up, vlastne až do tohto high, tu bola tá cena na maxime v tú danú hodinu a ten trh vlastne uzavrel tu. Tu máme close tej sviečky rastovej. Potom tu máme negatívnu sviečku, kde táto pozitívna sviečka uzavrela na tejto hladine a na tej hladine presne vlastne aj tá negatívna ďalšia, ktorá prišla, otvorila. Takže tu máme open sviečky, tu máme high tej sviečky, takže tá sviečka, keď tu otvorili a išla hneď hore, tak ona bola v tom momente pozitívna, v tomto momente bola pozitívna, keď tá cena bola tu, ale potom na tom high prišlo odmietnutie a následne dali low až sem, tuto máme low tej sviečky a túto cena uzavrela, takže o 14.30 open, 15.30 tuto tá sviečka uzavrela a tu následovne táto ďalšia negatívna sviečka otvorila tu, kúsok išli hore a potom prišiel vlastne tvrdý prepad a tuto o 16.30 vlastne uzavreli a takto ten trend pokračoval smerom dole. Takže takto nejako funguje sviečka, jej zloženie, takto viete, kde je open, kde je high, kde je uzavretie a kde je vlastne low tej sviečky a úplne nejaký čistý základ. Poďme ďalej a poďme sa pozrieť na SR zóny, čo znamená support a rezistencie a to si pozrieme vlastne napríklad v náhľade na Bitcoin, ako tie SR zóny vyzerajú. Takže každý deň v členstve kreslíme zóny pre vás, ktoré sú aktualizované väčšinou ráno medzi 8 až 10. Tieto zóny vlastne následovne viete obchodovať a viete sa podľa nich ten daný deň nejako riadiť. My tam vlastne v tých zónach vždycky kreslíme takto náhľady, ako by sa to dalo odtradovať, ako to tradujeme my, takže poďme sa na to pozrieť. Aktuálne sa cena nachádza tu, takže prišli sme do prvej SR zóny a to je rezistencia, od ktorej očakávame, že keď tam ten graf príde na tú cenu, že by tam mala prísť nejaká reakcia. Tu hore máme ďalšiu zónu, kde vlastne očakávam, že na tejto prvej zóne príde nejaká reakcia, ktorá prišla, vidíme, že to tu pekne odmietla tá cena, keď si to priblížime. Tu tá sviečka do tej zóny prišlo tu pekné odmietnutie a teraz vlastne očakávam pohyb do tej ďalšej rezistencie, do tej ďalšej SR zóny, kde očakávam, že ten pohyb bude tvrdý a že bude smerom vlastne nadol, kde následovne vieme tu nabrať nejakú shortovú pozíciu a odtradovať to s targetom smerom dole. Máme tu vlastne, toto je shortová pozícia, kde máme tu vstup, tu je napísaný stop loss a tu je napísaný target. Ak tá cena sa dostane na túto úroveň stop lossu, tak vlastne ten náhľad je invalidovaný a môže pokračovať raz smerom hore. Tuto máme dole vlastne longovú zónu, to je support, toto je shortová zóna, je hore rezistencia, dolné zóny sú supporty. Ako sa tieto zóny kreslia, ako to robím, tak to si prejdeme potom vlastne v zvlášť kurze. Takže len aby ste vedeli nejako rýchlo vysvetlené laicky jednoducho, že čo to je SR zóna. S je support, takže support je longová zóna, odkiaľ chceme longovať. Rezistencia je shortová zóna, odkiaľ chceme shortovať, kde očakávame odmietnutie ceny a support je vlastne, kde čakáme reakciu ceny smerom hore, rezistencia čakáme reakciu ceny smerom dole. Celé toto dokopy sa volá SR zóny, supporty a rezistencie. Poďme ďalej a prejdeme si vlastne to, čo som začal, a to je long a short. Čo je to vlastne ten long? Long je, že špekulujem na to, že cena pôjde smerom hore. Short je, že špekulujem vlastne na to, že cena pôjde smerom dole. Môžeme si to pozrieť tu na grafe, kde môžeme vidieť, že na Bitcoine čakám, že prídeme do zóny 69 504, odkiaľ špekulujem, že cena pôjde smerom dole do zóny 67 800 dolárov a tento pohyb chcem zobchodovať a chcem na tom zarobiť nejaké peniaze. To znamená, že keď dám takýto náhľad, ja osobne si tu dám limit na predaj Bitcoinu, kde vlastne shortujem tie futures kontrakty a zarábam na tom, že tie kontrakty vlastne na tej burze predávam a keď tá cena padá, tak vlastne mne to dáva profit na tej mojej pozícii. Keď longujem, tak ja ten futures kontrakt kupujem a zarábam na to, keď ten kontrakt rastie smerom hore. Až takto jednoducho to funguje. Ja tieto veci ako Bitcoin a krypto tradujem na Hero Trader,
je to vlastne prop trading na Bybit burze, kde mám nejaký fundovaný účet. Tuto príklad teraz na 100 000 účte, keď mám fundovaný, tu dávam si vstup, pozíciu dávam tak veľkú, aby bol stop loss $500 a target si dávam vlastne na základe toho, že ten stop loss je $500 a mám tu risk reward ratio 3,34, takže riskujem $500 a môžem zarobiť nejakých 1800 približne. Tak to nejako to funguje. Ak by som šiel risk to reward 9, ako mám tu ten long nakreslený, tak keď riskujem $500, tak môžem zarobiť až 4500, ak by mi ten trade celý takto pekne vyšiel. Takže takto nejako funguje to risk to reward, že je to vlastne o tom, že koľko vy riskujete na tú pozíciu. Moje pravidlo je $500 na stop loss. Ak idem napríklad trade 2:1, tak riskujem 500, môžem zarobiť 1000. Ak idem 3:1, riskujem 500, môžem zarobiť 1500. Toto je veľmi dôležitá matematika, ktorú trader musí chápať. Poďme ďalej a prejdeme na ďalší pojem a to je trendline. Čo je to trendline? Tak trendline je nejaká trendová čiara, ktorá určuje už podľa názvu smer trhu, nejaký trend. Tieto trendline sa dajú používať rôznymi spôsobmi na ten trading. Ja to kombinujem do nejakých setupov, kde vlastne na základe tej trendovej línie ja vstupujem do obchodov. Tu trendline môžeme brať, ako som povedal, že určujeme ňou trend, alebo určujeme ňou nejaké SR zone. Keď sa pozrieme napríklad na tento príklad, tu máme trendline, to je táto čiara, tak máme tu, volá sa to, že touch point, alebo po slovensky dotyky trendovky, že máme tu jedno high, potom graf urobí druhé high a keď to druhé high máme, tak vieme natiahnuť tú trendovku a myšlienka je, že ten graf má tendenciu reagovať na ten tretí touch point, na ten tretí dotyk tej trendovky a odtiaľ sa to dá vlastne zobchodovať v tomto prípade do shortu, že dáme si tu shortový limit, stop loss si vieme dať na zónu a target môžeme dať napríklad tento single print gap a mali by sme zarobených v mojom money managemente $1500. Takže trendovka nám určuje nejaké SR zóny a ďalej nám trendová čiara môže určovať nejaký trend, že či je trend rastúci alebo klesajúci. Keď si to pozrieme vlastne v tomto modeli, tak môžeme urobiť tak, že dáme si tu napríklad 4-hodinový graf, dáme si to od tohto high, máme tu nejakú trendline, ktorú rešpektujeme, vidíme, že máme jedno high, druhé high, tretie high, štvrté high, sú to nižšie highs, ten graf má tendenciu, že ide do toho high, retesne dole, zase do trendovky dole, zase do trendovky dole, do trendovky dole a takto vlastne vynkuje ten trend smerom nadol a rešpektuje ten tzv. Channel, lebo toto sa volá channel a takto nejako to funguje. A vidíme, že ten channel vlastne ide nejakým takým štýlom, že sa rozpína. Máme tu jedno low, toto je vlastne presne ten tretí touch point, že odtiaľ sa dá vlastne brať longová pozícia, že ten graf má má tendenciu na to reagovať a vlastne takto vidíme, že sme stále v downtrende, až kým nepríde tu, že vyššie high a nejaké prerazenie tej trendovky a potom môžeme rozbehnúť nejaký trend smerom hore, kde taktiež môžeme sledovať nejakú trendline, kde môže prísť tento model takto a môžeme si to tu vlastne nejako potom prepojiť a môžeme mať potom nejakú longovú trendline, kde ten graf má vlastne tendenciu robiť ten model, že keď sa vytvorí nejaký uptrend, trend smerom hore na základe trendline, tak on ide takýmto štýlom a potom začne ísť agresívnejšie smerom hore a tú trendovú čiaru potom vieme posúvať a voláme to vlastne tzv. Rotácia smerom hore, že ten graf potom vlastne začne rotovať a začne ísť do nejakej exponenciály, ak príde nejaký silný rastový, ak príde nejaký bull market. A potom tie trendovky, oni sa vlastne takto smerujú hore a ten graf ide potom do nejakej exponenciály. Takto nejako to vyzerá ten trend na základe tých trendoviek. Keď si to pozrieme tu, tak tu máme tiež krásne ten trend na základe tej trendovky. Pekne to tu vlastne rešpektujeme, ideme v tom channeli a dá sa to vlastne ako jednoducho tradovať, že vždy keď príde ten tretí touch point, tak tam berieme v rastúcom trende long, že tu máme prvý, druhý, tretí touch point, tretí dotyk, kde vlastne to smerujeme zase do high toho channelu a vieme to takto swingovo jednoducho obchodovať. Takže toto boli v nejakej rýchlosti trendovky.
tento kurz je vlastne len na nejaké základné pojmy a úplne základné vysvetlenia a v ďalších kurzoch si tieto veci všetky prejdeme úplne dopodrobná. Teraz prejdeme na štruktúru trhu. Poďme si to tu vlastne pozrieť, že čo je tu tá štruktúra trhu. Štruktúra trhu je, že či máme vlastne tiež podobne ako pri tých trendovkách, či máme nejaký uptrend alebo downtrend alebo rotáciu. Máme vlastne 3 typy trhu. Rastový trh, klesajúci trh a rotujúci trh. Uptrend, downtrend, rotácia. Poďme sa na to pozrieť, ako to nejako vyzerá. Tu môžeme vidieť, že tu máme rotačný trh. Trh rotuje a cena akumuluje. Toto je rotačný trh, nemáme žiadne vyššie high, vyššie lows, nemáme nič. Proste ten trh ide do strany a vyberá si hore a vyberá si dole likviditu. Potom ale príde vec, ktorá v podstate všetko zmení a to je, že máme tu nejaký v podstate rangeový trh a smer dole. A potom príde zrazu to, že tu sme mali high a tu robíme vyššie high. A to už je také, že niečo sa deje. Niečo sa deje a niečo sa mení. Čo následne potrebujeme, aby ten graf urobil, a to je, aby stanovil vyššie low. A to vyššie low máme tu. Tu sme mali low, máme vyššie high, máme vyššie low a teraz potrebujeme znova vyššie high. A to vyššie high máme tu. Toto nám značí, že na tom grafe sa zmenil trend. Prvý náznak máme v tomto bode, že máme tu vyššie high, máme tu vyššie low a jak sa to vyššie low ustanoví, tak môžeme očakávať, že ten trh urobí tento pohyb a urobí znovu vyššie high. A to vyššie high sa väčšinou targetuje napríklad na nejakú likviditu, kde potom samozrejme príde nejaká reakcia, nejaká malá korekcia a tu máme znova potom vyššie low a zase sme stanovili vyššie high, trh sa má tendenciu vrátiť a potom ide na nové high. Takže takto nejako funguje uptrend. Tu sme mali rotáciu a zmenu tej štruktúry do longu, že sme urobili higher high, higher low, vyššie high, vyššie low a teraz tu máme znova, sme tu mali nejakú rotáciu, potom prišiel nejaký malý uptrend a tu prišla následovne, lebo tu sme mali vyššie high a tu prišlo nižšie low. Tu sme mali tiež low, tu prišlo nižšie low a prišla nejaká zmena toho trendu, kde sme urobili, tu sme mali, keď si to prejdeme takto, tak dajte sekundiku, dáme si higher high a dáme si tu higher low. Tu máme vyššie high, vyššie high, vyššie high a v podstate ešte jedno vyššie high. A tu máme vyššie low, vyššie low, vyššie low a vyššie low. Tvoríme uptrend. Higher high, higher low, higher high, higher low. A potom, keď to prvé higher low breakneme, tak nám vznikne nižšie low a to už je výkričník, vzniklo nám nižšie low a môže prísť otočenie trendu. A na čo čakáme? Vytvorili sme nižšie low, ale hneď neotvárame hneď short. Neotvárame hneď short, ale čakáme a ešte nám vzniklo ďalšie nižšie low, vybrali sme si tú likviditu ešte tu dole, vybrali sme tu tie stop lossy, ktoré sú tu nasekané a vzniklo nám lower high, vzniklo nám nižšie low a to už je problém. Vzniklo nám nižšie low, lower high a potom máme ešte LL, T lower low a takto vlastne nám to otočí ten uptrend do downtrendu. A tuto keď vidíme, že stanovili sme to nižšie high, tak tu vieme potom na základe toho vstupovať do nejakej shortovej pozície a targetovať tu toto neotestované higher low, čo je likvidita a ten trh sa ľubí do toho vrátiť. Takže takto nejako v skratke funguje štruktúra trhu a poďme na ďalší slajd. Dobre, poďme sa pozrieť na to, čo je to volum. Volum je vlastne objem v tom danom trhu, v tom danom páre a volum môžeme sledovať v rôznych modeloch a to následovný model. Máme dole volum tu, to je volum sviečok, to znamená, že ak máme takýto obrovský volum, tak znamená, že sa v tejto danej sviečke zobchodovalo obrovské množstvo kontraktov. Vidíme, že tu keď je maličký volum, tak tam bol vlastne nejaký nezáujem v tej cene, iba sa tam nejako tá cena hýbala, ale nebol tam ten volum, neboli tam tí kupujúci a predávajúci, ale len sa to tak motalo a ten trh nemal žiadnu silu. V tomto pohybe hore vidíme, že tam bol extrémny volum a extrémne veľa kontraktov sa tam zobchodovalo. Čo to znamená? Že keď vidíme veľmi veľkú zelenú sviečku s veľmi veľkým zeleným volumom, tak to nemusí znamenať to, že príde teraz niečo takéto, ale presne to často znamená opak, že vlastne tí veľkí si dokázali nabrať veľa shortových pozícií, aj keď ten graf vlastne skončil v zelených číslach, tak tí veľkí, aby tie banky a tie inštitúcie
inštitúcie, aby nabrali tie shortové pozície, tak potrebujú niekoho, kto to kupuje, aby oni sa mohli naakumulovať v tých obrovských peniazoch a mohli zhodiť potom ten trh vlastne smerom dole. Takže takto nejako to funguje a takto nejako ten volum vieme využívať z tohto modelu tu dole. To je tento indikátor volumu. Keď si v členstve nakopírujete vlastne moje zóny, tak viete si nakopírovať aj všetky moje indikátory, ktoré používam. Hodím vám sem link. Takže tu máme tento indikátor na tento volum. Potom následne máme tu tento volum na boku. Ten nám vlastne počíta, že kde sa najviac obchodovalo v rámci tohto času, že kde bol najväčší volum. A čo tam môžeme vidieť, tak máme tu high volume node a potom tu máme low volume node. Ten low volume node aktuálne z tohto celého grafu, z tohto, môžeme vidieť tu je low volume node, to sa volá, že LVN, low volume node, a ten trh má tendenciu sa do toho low volume node vrátiť a vyplniť ho. A potom máme tu, to je, že high volume node, sa volá, že high volume node, HVN jak hovno. Toto je extrémne silná SR zóna, v tomto prípade rezistencia, kde očakávame, že ten trh by mal reagovať na tento volum a chcieť ísť do tohto volumu, ktorý je pod ním. Toto je veľmi silná rezistencia, tu sa veľmi veľa zobchodovalo a vlastne celé toto je vlastne nejaká SR zóna. Ten graf by mal mať problém, tá cena by mala problém cez to prejsť. Ak príde model, že tá cena sa na to dostane, tak následne tento volum bude potom support a slúžiť na nejaký longový pohyb. Ale kým sme pod tým volumom, tak náš cieľ je, že ten graf pôjde do tohto volumu pod tým. Potom samozrejme máme tu znova nejaký low volume node, kde môžeme očakávať, že graf bude chcieť ísť do tohto volumu, kde tá cena bola pre tých nákupujúcich a predávajúcich zaujímavá a kde sa veľa kontraktov obchodovalo. Preto tam tí veľkí idú do tých veľkých volumov, že oni ten graf sa hýbe na základe toho volumu. Tam, kde sú tie veľké volumy, tak tam tí veľkí môžu kupovať a predávať. Tu nemajú v tých low volume node, nemajú tu protistran. Samozrejme slúži ten low volume node ako target, pretože tam je ten volum prázdny a ten graf má tendenciu ten volum zaplniť. Ale tie banky, tie inštitúcie, tí veľkí hráči, čo majú obrovské peniaze, tak oni nemôžu hocikedy vstúpiť do toho trhu za market. Oni potrebujú tú protistranu, kde sa tých kontraktov extrémne veľa zobchodovalo, aby oni tie pozície mohli buď otvoriť, alebo uzatvoriť. Takže takto nejako funguje ten volum, taká je toho myšlienka. A potom máme vlastne na ten volum rôzne indikátory. Toto je jeden typ indikátoru, kde vlastne on počíta z toho grafu, ktorý vidíte v tom TradingView ten volum. Ďalší indikátor, napríklad máme tuto na 30 minútovom grafe, keď sa dáme, ktorý používam vlastne na ten intraday trading, a to je tento SVP indikátor. Ten nám vlastne ukazuje tuto ten point of control, ten volum, tu vidíme tie červené čiary. Krásne môžete vidieť, že toto je profil napríklad z pondelka 16. marca. Tu nehal ten graf neotestovaný volum zo 16. marca z pondelka. Tu sme mali útorok, tu sme nejako išli, tu sme vytvorili volum, ten volum bol na high a vlastne v stredu sme sa vrátili do toho volumu z toho 16. marca a odkiaľ ten graf krásne od toho volumu, že sa potom vrátili vlastne po ten volum a od toho krásna longová akcia s targetom do toho volumu napríklad zo stredy, kde vidíme, že ten graf prišiel, zareagoval tam, potom prišiel ešte pohyb up, ale ten target mohol byť od toho high do toho volumu a verte mi, že tí veľkí to presne takto zobchodovali. Na tom veľkom volume tu z pondelka nakúpili a na veľkom volum zo stredy predali. Takže takto sa to dá krásne využívať ten volum aj takýmto štýlom. Prejdime ďalej a to sú pojmy. Poďme na pojmy a ktoré pojmy vlastne čo znamenajú. Prejdeme do grafu, kde tie pojmy máme vlastne zakreslené. Môžeme si tu povypínať vlastne indikátory. Začneme od týždenného grafu. Aké máme pojmy vlastne na tom týždennom grafe? Máme tu Weekly Open, to je prvá vec. Weekly Open značíme, pretože ten graf má tendenciu sa vraciať do toho Open toho minulého týždňa, kde tá cena otvorila, slúži to ako SR zóna. Ďalšiu vec, ktorú značím na týždennom grafe, je Weekly POC. Je to vlastne zóna,
kde sa v rámci toho predošlého týždňa alebo toho týždňa, kde to je vyznačené v tej sviečke, zobchodovalo najviac kontraktov. Slúži to tiež ako SR zóna. Ďalšiu vec, ktorú značím na týždennom grafe, je FVG Weekly. Je to vlastne Fair Value Gap. Je to zóna, taktiež SR zóna, ktorú má ten trh tendenciu si vyberať. Ukážem vám to tu rýchlo, že tu sme mali vlastne ten Weekly Gap, ten trh do toho gapu prišiel a odtiaľ prišla reakcia smerom dole. Že krásne to tu môžete vidieť hneď, ako tá zóna presne funguje. Ďalšia zóna, ktorú značíme, je M2 Weekly hrana. Čo je to M2 si prejdeme v ďalšom kurze, ale je to M2 zóna, ktorú značím. Takže ešte jedna vec, ktorú som zabudol. Na daily grafe rovnako značíme M2 daily zóna, FVG daily to je daily gap, ktorý funguje presne takisto ako na tom weekly, len je to iný time frame. Následne máme NPOC, netestovaný point of control daného dňa, tej daily sviečky. Značíme likviditu, kde môžu byť nejaké stopky, kde vlastne tá likvidita toho trhu, kde vlastne keď príde, tak sa povyberajú nejaké swingové pozície a nejaké swingové stop lossy. Takže toto sú všetko vlastne veci, ktoré na tom dennom grafe značím. Prejdeme do 4 hodiny, kde rovnako značím 4-hodinové M2 hra, 4-hodinové gapy, nejaké POC rangeov, ktoré značím, čo používam vlastne na to Fixed Range Profile, napríklad tento model, a tu potom môžeme mať POC toho rangeu, tuto červeným nám to ukazuje, že POC range, a toto máme zóny, ktoré značíme na 4-hodinovom grafe, a teraz už prejdeme do 30-ky, kde vlastne tie zóny dokopy celé spájam. Mám napríklad takýto M2 indikátor a ja tie zóny takto pekne na základe toho indikátoru už potom len vylepšujem. Ja vlastne tie M2 už robím tak dlho, že ja ten indikátor nepotrebujem, ale tak uľahčí mi to robotu, že nemusím sa pozerať, či to M2 není, kde vám to potom vlastne v kurze ukážem, že ak to vlastne tie M2 fungujú presne, ale takto nejako na základe tých M2 zón, tých volumov a toho celého dokopy kreslím tie SR zóny, ktoré, ako môžete vidieť, krásne fungujú, krásne reagujú a dá sa na základe toho veľmi slušne zarábať a tradovať jednoducho, konzistentne a ziskovo. Ďalšia vec, čo používam, a to sa poďme pozrieť ešte ďalší indikátor, a to je vlastne TPO indikátor, ktorý nám tvorí nejaký profil v rámci toho dňa. Ten trh sa nejako vyvíja, napríklad tu máme nedeľu, ten trh v nedeľu vytvoril nejaký profil. Toto je napríklad B profil, toto je príklad Bčka, lebo vyzerá jak písmeno B, tu máme nejaké high a tu máme nejaký B profil, takže toto je ešte indikátor, ktorý používam, a používam tam vlastne zóny, ako sú value area low, value area high, POC, a potom vlastne tieto single print gapy, kde vlastne len jedna kocka a ten graf má tendenciu sa do tých kociek vrácať a vyplňať ich. Ja viem, že ono to možno znie smiešné, že nejaké kocky, ale fakt tie zóny extrémne reagujú a ten graf si po to chodí. A dopodrobna ten profil rozobratý, jak to presne funguje, uvidíš v ďalšom kurze. SVP indikátor, ten som vám už vlastne ukázal. SVP indikátor je vlastne to isté, jak ten TPO, lenže ten TPO indikátor je na základe času a SVP indikátor je na základe volumu. Takže to je rozdiel medzi nimi, ale tiež tu máte VAH, VAL, tu je tá value area a tiež tu máte nejaké volumové gapy, takže je to veľmi podobné, ale ja preferujem ten TPO indikátor v kombinácii s tým volumom. Dobre, tak toto bol kurz základné pojmy, dúfam, že sa vám kurz páčil, teším sa na vás pri ďalšom videu, majte sa pekne.